Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám iba dva životy, tri nápovedy a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď a navyše mám aj málo času. Takže bude to krátke video. Apalačské pohorie, cez ktorý štát ide. Vyhodiť. Dĺžka štátu Kansas. Vyhodiť. Východoazijský štát Tajvan. Čo nie je v Španielsku? Ateny, to je Grécko. Kto je na obrázku? Napoleon, Konfucius. Pieseň Freddie Mercury, Montserrat Caballé. Bohemian Rhapsody. Alebo Barcelona. Dáme toto. Nie, Barcelona to bola. Barcelona. Ktorá postava zo série Priatelia má talianských predkov? Joey. Táto jaskyňa. Malajzia, India, Singapur. Thajsko, dám Thajsko. Nie. Malajzia. Malajziou končíme.